Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo ak by ste mali mapu? Nie mapu k pokladu, ale mapu k silám, ktoré dokážu meniť samotnú realitu. Čo ak existuje staroveký sprievodca entitami, z ktorých každá má jedinečnú moc darovať vedomosti, odhaliť budúcnosť, priniesť bohatstvo, alebo dokonca ovládať city iných ľudí? Dnes spolu otvoríme jednu z najzáhadnejších a najkontroverznejších kníh v dejinách okultizmu, Malý kľúč Šalamúna. Presnejšie, jeho prvú časť Ars Goetia. Ponoríme sa do démonológie a prejdeme si kompletnú klasifikáciu 72 démonov, ktorých podľa legendy podrobil svojej vôli sám kráľ Šalamún. Pripravte sa, pretože zistíme, kto je kto v tejto pekelnej hierarchii a za ktoré sféry života zodpovedá. Toto nie sú len strašidelné rozprávky. Je to systém, ktorý po stáročia fascinoval mysle mystikov a filozofov. A možno na konci tohto videa pochopíte, prečo táto kniha zároveň tak priťahuje, ale aj desí. Ale skôr než začneme našu cestu po pekelnej aristokracii, poďme sa pozrieť, odkiaľ sa vlastne Goetia vzala. Ars Goetia je prvá časť slávneho grimoáru zo 17. storočia, známeho ako Malý kľúč Šalamúna. Legenda hovorí, že kráľ Šalamún, známy svojou múdrosťou, dostal od Boha osobitnú moc nad démonmi. Údajne sa mu podarilo uväzniť 72 mocných duchov do bronzovej nádoby, zapečatiť ju a hodiť do hlbokého jazera. Neskôr nádobu našli Babylončania, ktorí si mysleli, že ukrýva poklad. Otvorili ju a démonov tak opäť vypustili na slobodu. Samotná kniha predstavuje podrobný katalóg týchto entít. Opísané sú v nej ich mená, tituly, králi, vojvodovia, markízy, ich vzhľad, pečate, ktoré treba použiť na privolanie a samozrejme ich schopnosti. Je dôležité pochopiť, že Goetia nie je len nejaký zoznam monštier. Je to komplexný systém rituálnej mágie, kde záleží na každom detaile. A hoci to cirkev vždy považovala za zakázanú vedomosť, pre mnohých okultistov to bol nástroj na poznanie sveta a samého seba. Takže náš sprievod pekelnej šľachty otvára prvý duch Goetie, mocný král Bael. Jeho meno vám je určite známe, keďže je často spájané s jedným z najvyšších démonov. V Goetii vládne na východe a velí 66 légiám pekelných duchov. Baelovo zjavenie je pohľad nie pre slabé povahy. Môže sa objaviť v podobe mačky, ropuchy alebo človeka, a niekedy aj vo všetkých troch podobách naraz. Navyše, hlavy týchto stvorení môžu byť umiestnené na jednom tele. Jeho hlas je chraplavý a pravý autoritatívny, čo sa na kráľa patrí. No jeho hlavná schopnosť, pre ktorú si ho mágovia minulosti cenili, je dar neviditeľnosti. Bael dokáže človeka urobiť neviditeľným pre okolie, skryť jeho činy i úmysly. Okrem toho, obdarúva múdrosťou a prefíkanosťou, čím pomáha zorientovať sa v zložitých situáciách. Avšak, ako každý král, Bael si vyžaduje rešpekt a netrpí žiadne pohŕdanie. Ak ho oslovujete, musíte byť pripravení na skúšku vôle, pretože takáto sila sa nikdy nedáva zadarmo. Ďalší na rade je vojvoda Agares. Je to druhý duch z Goetie a podlieha moci východu. Pod sebou má 31 légií. Na rozdiel od mnohotvárneho Bála sa Agares zjavuje v konkrétnejšej, no rovnako bizarnej podobe. Je to bledý starec, ktorý jazdí na krokodílovi, pričom na jeho zápesti sedí jastrab krahulec. Napriek svojmu krotkému vzhľadu má Agares značne deštruktívnu silu. Dokáže vyvolávať zemetrasenia a rúcať celé budovy. Jeho talenty sa však neobmedzujú len na deštrukciu. Agares je patrónom utečencov a ľudí na úteku. Dokáže prinútiť akéhokoľvek utečenca vrátiť sa domov, čo z neho robí užitočného pomocníka pre tých, ktorí hľadajú stratených alebo nezvestných. Okrem toho, učí všetkým existujúcim jazykom a nárečiam, čím otvára cestu k vedomostiam a neobmedzenej komunikácii. Ďalšou jeho zaujímavou schopnosťou je, že dokáže človeka zbaviť jeho vysokého postavenia a titulov, či už duchovných alebo svetských. Agares je teda duchom kontrastov, dokáže rovnako tvoriť, ako aj ničiť, učiť, ale aj trestať. Poďme sa teraz pozrieť na princa Vasaga, tretieho ducha z Goetie. Na rozdiel od mnohých svojich démonických kolegov je Vasago opisovaný ako duch dobrej povahy. Nesnaží sa strašiť ani ubližovať a ľudia ho privolávajú hlavne kvôli získaniu informácií. Pod jeho velením je 26 légií duchov. Vasago nemá jasne definovaný vzhľad, čo dáva priestor našej fantázii. Jeho hlavnou doménou sú predpovede. Zaklínačovi dokáže odhaliť všetko, čo bolo, čo je a čo bude.
Ak ste niečo stratili, alebo vám bolo niečo ukradnuté, Vasago vám dokáže presne ukázať, kde sa vaša stratená vec nachádza. Hovorí sa o ňom ako o jednom z najčestnejších a najpriamočiarejších duchov z Goetie. Nebude sa vyhýbať odpovedi ani hovoriť v hádankách, ale namiesto toho poskytne priamu odpoveď na vašu otázku. Práve kvôli tejto čestnosti a dobrosrdečnej povahe ho často vzývajú aj začínajúci mágovia, ktorí chcú získať vedomosti o budúcnosti bez zbytočného rizika. Vasago je taký orákulum z iného sveta, ktorý sa rád podelí o svoje vedomosti s každým, kto ho o to slušne požiada. Štvrtým duchom je Marquis Samigina, alebo ako ho tiež poznajú Gamigin. Ide o pomerne pochmúrnu postavu, ktorá velí 30 légiam. Zjavuje sa v podobe malého koníka alebo osla, no na príkaz vyvolávača môže prijať aj ľudskú podobu. Jeho hlas je chraplavý a rozpráva o veciach, ktoré síce zaujímajú len málo ktorých, no sú absolútne fundamentálne. Hlavnou špecializáciou Samiginy je nekromancia. Vyučuje slobodné umenia, avšak jeho primárnou úlohou je vyvolávanie duší zosnulých. Grimoár navyše upresňuje, že vyvoláva len duše tých, ktorí zomreli v hriechu. Tieto duše predstúpia pred vyvolávača a odpovedajú na jeho otázky. Predstavte si tú možnosť porozprávať sa s tými, čo už odišli, a odhaliť tajomstvá, ktoré si so sebou vzali do hrobu. Takéto poznanie je nepochybne mocné, no zároveň aj nesmierne nebezpečné. Samigina slúži ako sprievodca medzi svetom živých a ríšou mŕtvych. Takáto práca je vždy spojená s obrovským rizikom. Vyvolávajú ho tí, ktorí hľadajú odpovede v minulosti a neboja sa nahliadnúť za oponu smrti. Prechádzame k 5. duchovi a tým je prezident Marbas. Titul prezident v démonickej hierarchii označuje vládára alebo veliteľa. Marbas velí 36 légiam a zjavuje sa v podobe obrovského a divokého leva. Avšak tak ako mnohí iní, na žiadosť vyvolávača môže prijať aj ľudskú podobu. Sféra vplyvu Marbasa je veľmi špecifická a pevne spojená s fyzickým svetom. Poprvé, dokáže nielen privolať, ale aj vyliečiť akékoľvek, teda úplne všetky choroby. To z neho robí súčasne mimoriadne nebezpečného, no aj nesmierne užitočného ducha. Po druhé, Marbas je patrónom inžinierov a mechanikov, udeľuje rozsiahle vedomosti v oblasti mechaniky a remesiel, čím pomáha pri vytváraní zložitých zariadení a mechanizmov. A po tretie, má jednu dosť desivú schopnosť. Dokáže meniť podobu ľudí, premieňajúc ich na iné formy. Marbas je démonom transformácie, tak fyzickej, ako aj technickej. Obracajú sa na ňo pre uzdravenie, pre inšpiráciu v inžinierstve, alebo pre niečo o mnoho temnejšie. 6. duchom je vojvoda Valefor, bytosť s dvojakou a mimoriadne zákernou povahou. Velí 10 légiam a zjavuje sa ako lev s hlavou lupiča alebo zlodeja. A tento obraz dokonale odráža jeho skutočnú podstatu. Valefor je považovaný za dobrého familiára, čiže pomocného ducha, ale len do istej miery. Jeho hlavnou schopnosťou je zvádzať ľudí k zlodejstvu a zrade. Môže sa stať vašim najlepším priateľom a spojencom v temných činoch, ale nakoniec vás vždy dotlačí k podvodu a zločinu. Pozná miesta, kde sú ukryté poklady a dokáže vám prepožičať obratnosť a prefíkanosť. Vždy za to však budete musieť zaplatiť vlastným svedomím. Valefor je dokonalým príkladom démona pokúšateľa. Ponúka ľahkú cestu k bohatstvu, no táto cesta vedie priamo do priepasti. Spolupráca s ním je ako priateľstvo so zlodejom. Dnes sa delíte o korisť, no zajtra vás podrazí, zmizne a nechá vás samého čeliť následkom. 7. duch, Marquis Amon, patrí medzi najmocnejšie a najneústupnejšie postavy Goetie. Vládne 40 légiam a jeho zjav je skutočne hrôzostrašný. Zjavuje sa v podobe vlka s hadím chvostom, ktorý chrlí oheň. Ak si to však mák želá, môže prijať aj ľudskú formu, avšak zachová si hlavu havrana. Primárna oblasť Amonovej pôsobnosti sú medziľudské vzťahy. Má jedinečný dar uzmierovať nepriateľov a priateľov, ktorí sa navzájom pohádali. Ak potrebujete s niekým nadviazať kontakt alebo ukončiť dlhotrvajúce nepriateľstvo, Amon vie podať pomocnú ruku. Jeho najväčšia sila však spočíva vo vedomostiach. Pozná celú minulosť a dokáže predpovedať budúcnosť. Odpovedá na všetky otázky spojené s týmito časovými rovinami a odkrýva tie najstráženejšie tajomstvá. Pre svoju moc a prísnu povahu si Amon vyžaduje špecifický prístup. Nie je radno s ním žartovať ani mu prejavovať neúctu. Je strážca času a tajomstiev a podelí sa o ne len s tými, ktorí preukážu svoju odvahu a skutočnú serióznosť zámerov. 8. duchom je
Vojvoda Barbatos. Ide o mimoriadne zaujímavú postavu, úzko spojenú s prírodou a tými najtajnejšími poznatkami. Spravuje 30 légií a zjavuje sa iba vtedy, keď je slnko v znamení strelca. Neprichádza však sám, ale sprevádzajú ho 4 vznešení králi a ich armády. Barbatos je autentický lesný duch. Dokáže naučiť, ako porozumieť reči zvierat, spevu vtákov, štekotu psov a podobne. Tiež vie ukázať, kde sú ukryté poklady, ktoré pred svetom skryli kúzla mágov. Ak bolo na nejaký predmet alebo miesto uvalené kúzlo utajenia, Barbatos ho dokáže prelomiť. Navyše, rovnako ako Amon, pozná celú minulosť i budúcnosť a má schopnosť zmieriť priateľov či dokonca vládcov. Barbatos je sprievodcom do sveta prírodných tajomstiev a skrytých pokladov. Privolávajú ho tí, ktorí túžia nájsť harmóniu s prírodou, alebo chcú objaviť, čo bolo dávno stratené a ukryté pred zrakmi iných. Jeho silné spojenie s astrológiou a prírodou z neho robí jednu z najvýraznejších a najunikátnejších postav celej Goetie. Teraz nadišiel čas na predstavenie jedného z najväčších. 9. duch je kráľ Paimon, jeden z najmocnejších démonov Goetie a zároveň najvernejší služobník Lucifera. Vládne na severozápade a velí 200 légiam duchov, z ktorých časť patrila k anielskému zboru. Jeho príchod je skutočné divadlo. Zjavuje sa ako muž s ženskou tvárou, ozdobený drahocennou korunou, jazdiaci na jednohrbom ťave, dromedárovi. Jeho príchodu predchádza silný hudobný ruch, hrajú trúbky a cymbaly. Sám Paimon má mimoriadne hlasný a buracajúci hlas. Paimon je chodiaca encyklopédia, dokáže vyučovať absolútne všetkým umeniam, filozofii a vedám. Dokáže odhaliť všetky tajomstvá zeme, vody a vetra. Ak chcete niekoho podriadiť svojej vôli, Paimon to pre vás hravo zvládne. Udeluje vysoké tituly a moc a rovnako vie poskytnúť dobrých pomocných duchov. Za svoju pomoc však vyžaduje obete. No Grimoire nešpecifikuje, aké presne. Paimon je stelesnením absolútneho poznania a autority, ale cena za jeho služby môže byť neuveriteľne vysoká. Ale 10. duchom je prezident Buer. Je považovaný za liečiteľa a filozofa pekelného sveta. Velí 50 légiám a jeho zjav je naozaj neobyčajný. Hovorí sa, že sa zjavuje v tvare 5 cípej hviezdy alebo kolesa a pohybuje sa neustálým otáčaním. Buer je doslova studnica užitočných vedomostí. Vyučuje morálnu a prírodnú filozofiu ako aj logiku. Jeho hlavnou doménou je však botanika a medicína. Ovláda všetky vlastnosti bylín a rastlín a dokáže vyliečiť akékoľvek ľudské choroby, najmä tie duševné. Ak niekto trpí depresiou či inými mentálnymi problémami, Buer dokáže pomôcť obnoviť stratenú duševnú rovnováhu. Okrem toho môže sprostredkovať aj dobrých familiárov, duchovných spoločníkov. Na rozdiel od mnohých svojich démonických kolegov, Buer neprináša skazu. Jeho cieľom je výhradne poznanie a liečenie. Vzývajú ho predovšetkým učenci, filozofi a lekári, ktorí hľadajú nové poznatky, aby mohli pomôcť ľudstvu. Je žiarivým príkladom toho, že nie všetci duchovia Goetie sú čisté zlo. Niektorí z nich môžu priniesť aj citeľný úžitok. 11. duch, veľký a mocný vojvoda Gusion, je skutočným diplomatom a psychológom medzi démonmi Goetie. Pod jeho velením stojí 40 légií. O jeho vzhľade sa v Grimoári píše veľmi nejasne. Spomína sa len, že pripomína akéhosi Xenopila. Nech už to slovo znamená čokoľvek. Gusion je majstrom informácií a vzťahov. Podobne ako Vasago, pozná a dokáže rozpovedať o všetkom, čo bolo, čo je a čo ešte len nastane. Poskytuje vyčerpávajúce odpovede na absolútne akékoľvek otázky, ktoré sú mu položené. Jeho jedinečný talent však spočíva v schopnosti ovplyvňovať sociálne väzby. Gusion dokáže zmieriť aj najväčších nepriateľov a premeniť ich na priateľov. Je schopný zabezpečiť, aby mal vyvolávač lásku a rešpekt u kohokoľvek. Ak potrebujete získať úctu, vysoké postavenie alebo napraviť zničené vzťahy, Gusion je presne ten, na koho sa obrátiť. On nie len predpovedá, on priamo mení sociálnu realitu, daruje priateľstvá, úctu a zmierenie. To z neho robí jedného z najžiadanejších duchov pre tých, ktorí hľadajú úspech v spoločnosti. A tu máme 12. ducha, ktorý si naozaj zaslúži našu plnú pozornosť. Zoznámte sa. Veľký knieža Sitri, vládca vášne a žiadostivosti. Vládne 60 légiam a zjavuje sa vo veľmi hrozivom zovňajšku.
Má hlavu leoparda a krídla grifa. Avšak na príkaz vyvolávača môže prijať nádhernú ľudskú podobu. Špecializácia Citriho je jasná a jednoduchá. Je to láska a vášeň v tom najčistejšom prvotnom prejave. Roznecuje lásku medzi mužmi a ženami, nútiac ich, aby po sebe dychtili. Jeho najznámejšia, ba až škandalózna schopnosť je, že dokáže na svoje želanie prinútiť ľudí bez ohľadu na pohlavie, aby sa obnažili. Citri nevytvára hlboké city ani duchovnú väzbu. On pracuje s čistou, nespútanou vášňou. Vyvolávajú ho s cieľom upútať pozornosť vytúženej osoby alebo aby roznietil vyhasnutý oheň vo vzťahu. Avšak hry s takouto mocnou a slepou silou, akou je žiadostivosť, sú vždy nebezpečné. Citri síce daruje to, čo si žiadate, ale nepreberá zodpovednosť za následky, ku ktorým môže viesť neovládateľná vášeň. 13. duchom je mocný a hrôzostrašný kráľ Belet. Patrí medzi najnebezpečnejších démonov, akých možno privolať, a grimoár pred prácou s ním vyslovuje zvláštne a vážne varovania. Velí 85 légiam. Jeho zjavenie sprevádza zúrivosť a hnev. Jazdí na plavom koni, pričom pred ním burácajú trúbky a iné hudobné nástroje. Ak chce zaklínač skrotiť jeho hnev, musí preukázať nevídanú odvahu a použiť špeciálne rituálne artefakty. Ak sa však mága zmocní strach, je navždy stratený, ale ak sa mu podarí Beleta ovládnuť, získa prístup k jeho najväčšej moci, a to je láska. Belet dokáže vyvolať lásku v akomkoľvek jej prejave, či už medzi mužom a ženou, alebo rovnopohlavnú. Je absolútnym vládcom tohto citu. Rovnako ako jeho povaha, aj láska, ktorú sprostredkuje Belet, býva zúrivá, všeobklopujúca a zničujúca. Privolanie Beleta je preto obrovským rizikom, ktoré so sebou nesie prísľub buď najväčšieho šťastia, alebo tej najhrozivejšej tragédie. Hajte Somae, 14. duchom je vojnový markíz Leraje, známy tiež ako Leraj. Vládne 30 légiám a zjavuje sa ako lukostrelec odetý v zelenom, s lukom a plným tulcom šípov. Jeho domenou sú konflikty, bitky a všetko, čo k ním patrí. Leraje dokáže vyprovokovať obrovské bitky a rozsiahle vojny. Spôsobuje, že rany spôsobené šípmi v boji začnú hnisať a nikdy sa nezahoja. Je to démon vojny v tej najkrutejšej a najšpinavejšej podobe. Nedáva víťazstvo ani slávu. Prináša len bolesť, utrpenie a chaos boja. Vzývajú ho tí, ktorí prahnú po pomste alebo chcú zasiať rozkol medzi svojimi nepriateľmi. Leraje je stelesnením vojenskej agresie a jej hrozných následkov. Pri práci s ním si musíte uvedomiť, že máte dočinenia so silou, ktorá so sebou prináša iba skazu. Nepomôže vám vyhrať vojnu čestne, no s radosťou ju pomôže premeniť na čo najkrvavejšiu a najbolestivejšiu pre vašich protivníkov. 15. duch, vojvoda Eligos, je postava vznešeného bojovníka a stratéga. Velí 60 légiám a zjavuje sa ako nádherný rytier s kopiou, zástavou a hadom v ruke. Vďaka svojim schopnostiam je ideálnym patrónom pre vojenských veliteľov a politikov. Poprvé, Eligos vie nájsť skryté veci a pozná všetko o budúcnosti, najmä pokiaľ ide o vojny. Dokáže predpovedať výsledok bitky, prezradiť stratégiu protivníka a ako budú konať vojaci. Po druhé, a to je najdôležitejšie, má dar vzbudzovať lásku a priazeň zo strany lordov, kráľov a iných vysoko postavených osôb. Ak potrebujete získať priazeň šéfa, investora alebo akejkoľvek vplyvnej osoby, Eligos vám s tým dokáže pomôcť. Je to démon, ktorý otvára dvere do vyššej spoločnosti a prináša úspech vo vojenských a politických záležitostiach. Neprináša chaos ako Leraje, ale namiesto toho udeluje múdrosť a charizmu na dosiahnutie víťazstva. 16. duchom je vojvoda Zepar. Je to ďalší démon, ktorého vplyv sa týka milostných vzťahov, no s veľmi temným nádychom. Velí 26 légiám a zjavuje sa v podobe bojovníka v červenej zbroji. Hlavnou úlohou Zepara je prinútiť ženy, aby milovali mužov a spájať ich. Dokáže v žene zapáliť nezdolnú vášeň k určitému mužovi. Avšak táto schopnosť má aj svoju temnú stránku. Ak si to zaklínač želá, Zepar môže urobiť milovanú ženu neplodnou. To z neho robí ducha nielen vášne, ale aj kliatby. Môže darovať lásku, no zároveň vziať možnosť pokračovania rodu. Zepar je symbolom sebeckej majetníckej lásky, ktorá sa usiluje o úplné ovládnutie objektu vášne, a to aj za cenu jeho budúcnosti. Vzývajú ho tí, ktorí sú ochotní urobiť čokoľvek pre vlastníctvo, bez ohľadu na dôsledky svojich túžob. Toto je veľmi nebezpečná cesta, pretože láska postavená na takýchto základoch býva len zriedka šťastná. 17. duch je Botis, ktorý má hneď dva tituly, prezident a gróf. Velí 60 légiám.
Spočiatku sa zjavuje v podobe hroznej zmie. Až potom, na rozkaz, príjme ľudskú formu, vybavenú veľkými zubami, 2 rohmi a ostrým mečom v ruke. Botis je univerzálny informátor a skúsený diplomat. Podobne ako mnoho iných vysoko postavených duchov, pozná všetko o minulosti, prítomnosti aj budúcnosti a dokáže odpovedať na akúkoľvek otázku. Jeho unikátnou črtou je však schopnosť zmieriť priateľov aj nepriateľov. Kým Amon a Gusion to robia prostredníctvom ovplyvňovania emócií, Botis zrejme operuje pomocou znalostí. Dokáže obom stranám sporu ukázať pravdu, ktorá im pomôže nájsť spoločnú reč a ukončiť nepriateľstvo. Meč v jeho ruke symbolizuje schopnosť preťať uzly nedorozumenia a lži. Botis je múdry radca, ktorý vie vniesť svetlo do každej zložitej situácie a priniesť mier tam, kde predtým vládla vojna. 18. duchom je vojvoda Batin, známy tiež ako Martim. Velí 30 légiam. Jeho zjav je dosť pozoruhodný. Je to silný muž s hadím chvostom, sediaci na bledom koni. Batin je pánom ciest a hlbokým znalcom prírody. Jeho prvá schopnosť spočíva v poznaní vlastností všetkých drahokamov a liečivých bylín. Dokáže zasvetenca naučiť geológiu a botaniku na tej najvyššej úrovni. Najpôsobivejšou jeho črtou je však schopnosť okamžitej teleportácie. Batin dokáže preniesť kohokoľvek z jednej krajiny do druhej v jedinom okamihu. Predstavte si možnosti, ktoré takýto dar otvára. To z neho robí patrona cestovateľov, bádateľov a všetkých, ktorí chcú prekračovať hranice bez akýchkoľvek prekážok. Batin je duch, ktorý stiera vzdialenosti a otvára prístup k tajomstvám samotnej zeme. Obracajú sa na ňoho pre poznatky o prírode alebo pre možnosť ocitnúť sa kdekoľvek si želajú v priebehu sekundy. 19. duch, veľký vojvoda Salos, známy aj ako Zaleos. Na rozdiel od mnohých jeho bojovne naladených kolegov je opisovaný ako duch mierumilovnej povahy. Velí 30 légiám a zjavuje sa v podobe udatného bojovníka v vojvodskej korune, sediaceho na krokodílovi. Jeho jediná a primárna úloha je vzbudzovať lásku. Grimoár navyše zdôrazňuje, že vyvoláva lásku obojstranne. Medzi ženou a mužom a ženou. Na rozdiel od Citriho, ktorý rozpaluje žiadostivosť, alebo Béleta, ktorého láska je zúrivá a divoká, Salos prináša skôr pokojný a harmonický cit. Neprinúcuje ani nezavezuje, ale skôr vytvára ideálne podmienky pre vznik vzájomnej náklonnosti a hlbokej citovej väzby. Jeho mierumilovná povaha naznačuje, že aj láska, ktorú sprostredkuje, bude svetlá a konštruktívna, nie deštruktívna. Salos sa vzývajú tí, ktorí nehľadajú iba povrchnú vášeň, ale túžia po skutočných, vzájomne naplnených a harmonických vzťahoch, založených na úprimnej láske a rešpekte. Našu dnešnú 20 uzatvára 20. duch Goetie, veľký kráľ Purson, známy aj ako Curson. Vládne 22 légiam, z ktorých časť patrila k rádu trónov a časť k rádu anjelov. Zjavuje sa v podobe muža s levočou tvárou, ktorý jazdí na medveďovi a v ruke zviera jedovatého hada. Pred jeho príchodom znejú zvuky trúb. Purson je strážcom tajomstiev a pokladov. Vie o všetkých skrytých veciach a dokáže ukázať, kde sú ukryté cennosti a poklady. Ako mnohí iní králi, vidí minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Vie odpovedať na akékoľvek otázky o stvorení sveta, božských tajomstvách a iných ezoterických témach. Okrem toho, dokáže darovať dobrých pomocných duchov. Purson je studnicou najhlbších vedomostí. Vzýva sa nie pre svetskú moc či lásku, ale kvôli pochopeniu veľkých tajomstiev vesmíru a hľadaniu skrytého bohatstva, tak materiálneho ako aj duchovného. Jeho dvojaká, anielsko-démonická podstata naznačuje, že vedomosti, ktoré od neho získate, sa pohybujú na hranici svetla a temnoty. A takto sme spoznali len malú časť tohto fascinujúceho a desivého panteónu. 72 démonov Goetie nie je len nejaký náhodný zoznam mien zo starej knihy. Je to skutočný svet, ktorý odráža ľudské túžby, strachy a ambície. Ako sme videli, ich špecializácie pokrývajú takmer všetky sféry života. Od hľadania stratených pokladov a získania lásky až po pochopenie tých najzložitejších vied a dokonca aj ničenie. Každý z nich, od mocného kráľa Paimona po klamlivého vojvodu Valefora, predstavuje silu, s ktorou sa podľa grimoáru dá dohodnúť. Cena takejto dohody však vždy ostáva mimo záber. Ars Goetia zanecháva viac otázok ako odpovedí. Sú tieto entity skutočnými obyvateľmi nejakého iného sveta? Alebo sú to len archetypy, metaforický opis skrytých síl nášho vlastného podvedomia?
Jednoznačná odpoveď neexistuje a práve toto tajomstvo robí grimoár takýto lákavý po celé storočia. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak vás zaujalo toto ponorenie sa do sveta démonológie, určite sa prihláste na odber nášho kanála, dajte like a kliknite na zvonček, aby vám neunikli ďalšie epizódy. A teraz otázka pre vás, ktorý z démonov Goetie sa vám zdal najzaujímavejší alebo možno najstrašidelnejší? A ak by ste jednému z nich mohli položiť otázku, komu by to bolo a akú? Napíšte svoje názory do komentárov, veľmi rád si ich prečítam.